Združenie Divé maky, podporujúce talentované rómske deti, zorganizovalo na hrade Červený kameň cigánsky bašavel, festival rómskej kultúry. Chceli sme osloviť aj motoristov. Ako? Letákmi za stieračmi? Alebo radšej niečím, čo ich zaujme? Čo vystihuje temperament rómskych detí, festival na Červenom kameni a čo upúta pozornosť vodičov? Vďaka fólii s prastlinou skla a kameňu obaleného našim letákom posádke žiadneho auta neuniklo, že temperamentné, talentované rómske deti nájdu na Červenom kameni.